nečaká ona, polovička Maťko. Ja, ale ona má čas, lebo ona je v bare. Akože tam pracuje. Ja. Takže to je úplne jedno, kedy tam prídem. Čo tam budeš pri nej sedieť? No. Tak čo? Však môžeme kľudne chodiť. Ručičku. Trafíte, čo? Nie. Maťko ma bude držať. Nebude. Maťko ma nechce držať. Ale však ja som ťa držal, babka. Nešpekuluj. Ja som sa ponáhľal, reku, že tu na stoličke si posedíme. Podržím ťa, babka. Nemusíš aj s tou rukou. Ty nemáš rada, keď ťa drží niekto na túto ruku? Trase, víš. Jaj. Táto sa ti trase, babka, táto ruka? No. Áno. To je tak, už oni, ako ti to poviem, oni to neliečia. Bola aj v nemocnici, to je dávali, čo aj predpísali a už toto za 4. léky ja vypitujem. Nemyslíte si, že ja som taký, že sa nestarám o títo léky. To vím aj ja prečítať. Každý liek dneska má 3, 4, 5 účinkov. No. A čo som kúkal, 8. Doriti, však to neznesie ani bivol. No. Poviem to tak. Bo bola, kedy bol ataralgín, netaralgín. A dneska už tam máš 4 alebo 5 tých vložiek. 5. A ešte tie tabletky robia toho človeka závislej na tej tablete, vieš, že Tak, to je ešte ďalej. dneska sa nedí tí tabletky, čo boli volá kedy. Nezabúdaj. No, človeka treba liečiť a tabletkami iba umiera, takže. Umíra, neumíra, pozri. Aj mne pomáhajú tabletky už 20 rokov. 20 rokov a ty istý. No ale keby si ich nedol, bol by si zdravší. Keby ich nejedol, tak čup aj po mne. No vážne. Tomu ja neverím, Feri. Čo neveríš, ako vysoký tlak je nebezpečný. Ale vysoký tlak je od cukru. Vysoký tlak nevedia ani doktori a vysoký tlak sa ti zvýši, lebo sa ti zvýši. choroba. Lebo telo sa ti chce zbaviť cukru a soli. Slíška zabíja. Ja nemám ani cuker, ani prostatu, ani krv mám dobrú, všetko mám dobré, vysoký tlak. No dáme léčiky a hotovo. No čo ty myslíš, že ty keď ochoríš, že tebe čo dajú? No ale ja nebudem chodiť doktorov, nebudem jesť lieky. No, to Ja si dám trávu. budeš mať moc kyseliny. No ale tráva lieči, alebo tieto listy si dám, pozri. Daj si. No, to dám si. No, Nedávaj si, tam sú mužky. Ale mužky sú lepšie ako... jak varčo. No, Nie je to dobré? Žalúdek boli. to je Nevadí. kyselé. A sú to zdravé. Asi to dá ven zuby. A prečo to hazíš? Ak to môže byť hodmušek, šeliak, No ale Milka, alebo polizené. Oni, mladí, vy máte iný názor a my máme iný názor. To si zapamätaj. Keď budeš starší, budeš mať pevnejší názor na všetko. A nič si ale nepomôžeš. To je to. To není vylečiteľná vec, vysoký tlak. To robí krv. Ja som dneska To mala je od jedla, Feri. o 180 som mala. Skús nejesť a uvidíš, budeš mať nízky tlak. Jako? Skús menej, to keď sa naješ a keď dáš sladké a slané, tak od toho sa zvýši tlak. Sladké a slané je najhoršie. No. Však to keď nebudeš jesť, lebo ty, však keby si to neješ, tak sa ti ten tlak nezvýši. Ja málo ním sladkého. No ale aj od mesa, aj od masného. No, pozor na to. Maso chudé môžeš jesť aj bravčové, aj bariaké. A jaký je pokrm masný najlepší na tlak? No povedz mi. No. Maslo. Čo? Na tlak není žiadny pokrm. Na tlak je najlepšie jesť nejesť nič, alebo si dať vodu. Najlepší oleje sa nie je dobré na tlak. Ale nič. Najlepší je jesť bravčovú masť alebo bravčové mäso. Na Lebo vysoký to ide tlak. pomaly, áno. To ide pomaly do krvi. To, že máš vysoký tlak, Feri, to ti telo hovorí, že máš to ísť vybehať. Pretože... Vybehať. Lebo tie bunky sa ti ukladajú tukové. vím, A to sa ukladá, telo chce,
aby sa ti to neukladalo, aby tvoj organizmus bol ľahký. Preto ti zvýši ten tlak, keď... Musíš si to odepreť. Ja som veľmi kačice sme varili, úsy sme varili, ale taký 15 rokov za mňa je kačica vyzerá masto. No ale aj tak. A je to dobré, len nesmím to jesť. Pretože od toho je vysoký tlak a cholesterol a ja sa tam nemám vysoký ani cukrovku, nič. Mám 85 rokov, lebo ja chodím každý rok pravidelne na krv, na stolicu, na moč, na prostatu a kto to zanedbá, ten ani neví, jak to funguje, ale jak to môže doplatiť. To musí chodiť. Na krv, na krv. No ale a babku jak liečia? Nijako. No, Nijako. tak jak potom môže byť zdravá? No, to uhaní. Ja hovorím, tu pani doktorka, i doktorka, však točíku sme tam boli, tam boli. No, a slička, to je staroba. A to sa u ľudí stáva. A keď nemôže spávať, nech číta noviny. A to povedala jej aj doktor, primár, aj čo. A jak môže noviny čítať, keď uvolá oči? No čo mi povedz? No. Ale to nemôže v noci, keď je to čítať noviny. Ale môžeš meditovať, babka. A meditovať to je prostosť. meditovať, medituje. Jehovisti, tí všelijakí, mám povedať, nenormálni ľudí, to meditujú. Jehovisti nemeditujú. A to si pomôžu, aj títo, tí druhí, jak sa to volajú. To robá od toho, že nerobá a nemajú čo robiť. Tak meditujú, tam sa aj vyspá, nechcem to tak povedať, zaspí a sedí. To som títo, jak sa to volajú. Koho máš tam? Dalaj má. Ty myslíš, ty máš na mysli oných, týchto, tí, čo chladničky predávajú. Tí, čo chladničky predávajú. Čo píše? Ja neviem, koho myslíš. Ale tade to. Kade? Však teraz, tade to naspäť. Tade pôjdeme naspäť, ideme ešte raz. No, dobré. Ideme ešte raz, no a pôjdeme naspäť. Tak... No a ja som. Aj mal ženu. No a ja som budista. Áno. No. Ale nie právo. Čo hovoríš, čo si? Čo? Ibe hovoriť. Potom musíš byť zapísaný. Nemusíš byť. Svoj klub. No, budista, možno, že... A keď sa dozvedia tí ženy, že si budista, skúťa? No. To je dobré. Ale ty to máš nejaké fery pomílené. Vás za komunistov ojebávali a teraz ty tomu stále veríš. Buddhizmus to je iba viera. Ty môžeš byť aj kresťan a stále byť budista. A či neojebávajú... Lebo ty to máš nejaké, ty to vidíš, že to je zlá vec. A tí to neojebávajú Američani. Ojebávajú, ale menej. Demokracia. Či zadarmo obojovali toľko sveta. Ale voľa, ktorí museli zahynúť. Všetci generáli zahynuli a všetci títo funkcionári. Museli. Lebo ich na očku boli. A kde tu máš politiky? No, to je dobré politika. Aspoň sa nebudeme hádať. No. Poďte, moje, poďte. Ty si moja miluška. Teraz si už bude taký moja. Poď ešte raz. Ešte budeme chodiť. Budeme. Aspoň sme boli pri obchode. To je dobré. A mrzliňa sa kde zavrite. Tam je zmrzlina. Škoda, že na to Kalváriu, babka, však autobusom. A daj mi pokoj z Kalváriu, čo chuďátko z Kalváriu, keď vidíte. Však ale autobusom, však tam si iba sadne. Ale musíš ísť peši toľko hore. Ale neviem, však, ferry.
autobus Však som ti povedal 15 krát, že iba tam dole, nie hore na Kalváriu, iba dole. No čo tam dole vidíš? Však iba tam nevidíš, neviem, cestu. No ale aspoň sa prejde niekde inde. Ešte pôjdeme. Ja ho vyberiem. No to by som bol zvedavý. No, to na Kalváriu ozaj ho nevyberiem. Však nie hore. Ja, no, ja by bol rád, aby bola zdravá, aby chodil. Ty myslíš, že... No ale musí trénovať, keď chce niečo dokázať. Trénovať, však ona cvičí chudátko vádzia ako ty. Vádzia ako ja? Vádzia ty. Každý večer pol hodinu trénu cvičí. Takto hore nohy, dole nohy. A týto vojanské one, no. Víš, ako vojaky cvičajú, no. A ona to ví, pravda, mužka. Tak ty si babka takýto vojak, no dobre. Mužka to ví, všetko. Ale mi to nepomáha, aspoň. Ja viem toľko, že to je taká choroba, pomaly sa liečí a nie je to možné operovať. To sa nedá operovať. Môj názor je, že to z tých tabletiek na spánok. Aj vysrn. Prečo vyprávaš takúto prostú? No, lebo už sa to stalo viacerým a keď to prestali jesť, tak... Ktorým? Mojim známym. Čo? Známym? No. Kamarátom sa to stalo. Prestali to jesť za 2 roky, za 3 a potom zistili, že to... No, keď nemôže spávať. No však ale to je od toho. Od toho? Však tie tabletky sa môžu jesť týždeň. Už potom majú opačný účinok. Ja už máme 4. A už som jej povedal, že nám dá 5. A keď nám dá 5, už ich nedám nikomu, aby si videl. Nikomu, ani fotiť, ani nič. Rozumiem. Ale prečo sa ty do toho, Feri, angažuješ? Však to není babkina vec. Pretože nič nepomôžete. Ale jak? Jak? No základ je prestať jesť tabletky a potom ju môžem pomôcť. Jak ti, čo? Ty zješ tabletku, dojde ti to do žalúdka a čo sa s tým stane v žalúdku? Ja viem, čo sa stane, nemusím. Keď máš chrípku, musíš jesť tabletky. Nie. No. Na čo? Však chrípku ja si dám cesnak a dám si horúci kúpel a musím sa vypotiť. Tabletky to je iba klam proste farmaceutický. Klam. No tak potom prečo to ľudí kupujú? No lebo sú všetci ojebaní. Ojebaní? No. Len ty si múdry. No. To je dobre, to sa... Vidíš, a toto má tu popresvedčať, aby neboli ojebaní. No ale to nie je jednoduché, však iba vás neviem presvedčiť. Ja, no mňa nepresvedčí. Pretože to musí brať. Čo nechám zahynúť, keď sa trase? A no trase, lebo to je závislosť tej tabletky. Oni dávajú takú prísadu chemickú, aby bol človek na tom závislý ako na heroíne. Však ja to viem, však včera som sa bavil. Niečo by ti povedal, by si sa urazil. Však povedz. Vác liekov probovala, aj mala lieky od tvojej mamy a musel som dať do špitála. U kruhu voza. No, čo to boli za lieky? Ale to nemáš tým spojitosť. Babka si to povie, že si to dá ráno o 2:30. To sa vám môže dávať o 11:00. Hodinu pred spánkom. To mi pravda, osobne som nebol záď. A boli také silné 25-ky, však to zabijú aj koňa. No. Čo ty myslíš, že ja by nepomohol, keby mohol?